Chcel by som reagovať na rôzne podnety aktuálne, ktoré ako si sa dotýkajú nielen mňa, ale vlastne celej spoločnosti u nás na Slovensku. V prvom rade chcem pripomenúť, že bolo mi vyčítané, že som vraj urazil psychológov a psychiatrov, ktorí podpísali list premiérovi. Tak naozaj sa divím tomuto, pretože kto koho urazil. Tu na jednoznačne iniciátori boli tí angažovaní psychiatri a psychológovia, ktorí napísali z vlastného podnetu, alebo aj možno na iný popud, napísali otvorený list pánu premiérovi, no a v ňom ho naozaj veľmi tvrdo poosočovali a zároveň aj potupili tým, že z neho urobili tyrana, ako čo sa týka jeho politiky, verejnej činnosti, no a osobného alebo toho života vlastného, takže urobili z neho psychopata. Takže toto naozaj je už za hranicou a cítil som, že je treba na toto reagovať, pretože vyžaduje to spravodlivosť. Predovšetkým, ak sa stratí pravda a sa stratí spravodlivosť, náš život je ohrozený a dostáva sa do veľkého zmätku a akoby do víru toho zla, ktoré vlastne spôsobuje potom veľký úpadok spoločnosti. Takže preto som reagoval na to a naozaj nikto nemôže tvrdiť, že ja som urazil niektorých psychológov. Práve naopak, psychológovia by mali vstúpiť do seba a uvedomiť si, že takýmto spôsobom znevážiť vlastnú profesiu. Čiže ako je možné, že oni odsúdili premiéra a urobili z neho psychopata, že patrí na psychiatriu, keď ho nikto nevyšetroval. To len tak možné. A keby aj vyšetrovali, tak zase je určitý rešpekt, určité lekárske tajomstvo, ale tu nič také nie je. A je tu len z tohoto celého listu sa zračí obrovská nenávisť. A práve kvôli tejto nenávisti som považoval za potrebné reagovať, pretože naozaj považujem za vlastnú povinnosť sa ohradiť voči tomuto a raz nás dejiny budú súdiť za to, že sme mlčali pri takejto nehoráznosti. Psychiatri a psychológovia určite nebránili pravdu a ani spravodlivú vec. Ale dali sa zrejme zneužiť a začali ten Majdan alebo tie protesty, ktoré sa teraz odohrávajú každý týždeň a stále protestujú a protestujú. Takže oni naozaj prekročili červenú čiaru a vo svojej odbornosti urobili akoby taký politický nástroj, ktorom chcú odrovnať jedného človeka a to nespravodlivým spôsobom. Takže preto som považoval za potrebné napísať, ako oni napísali verejný list, tak potreboval som napísať tiež tu na tieto slova, pretože žijeme v tejto spoločnosti. Ak budeme mlčať, vlastne akoby sme s tým všetko súhlasili, pretože príslovie hovorí, že kto mlčí, svedčí. A ja nebudem nikdy svedčiť v prospech takejto nehoráznosti a v prospech takejto nespravodlivej záležitosti. Takže toľko to by som povedal k tomuto listu. A keď v tom liste sa už objavila obrovská nenávisť, takto poosočovať človeka, urobiť z jedného človeka, ktorý zo schopného politika, ktorý naozaj sa snaží urobiť z neho psychopata, tak naozaj toto, neviem, či to nehraničí aj s trestným činom, pretože takéto osočovania od odborníkov, ktorí sú psychiatri, tak myslím si, že je to naozaj cez čiaru. A pýtam sa, že prečo tá nenávisť, odkiaľ tá nenávisť? A ja mám takú odpoveď, že tá nenávisť pramení z toho, že
On sa nezaradil do toho hlavného prúdu. Ale ide vlastnou politikou. Ako zodpovedný politik chce pre národ to, čo považuje on sám za najlepšie. Ale súdny človek vidí, že to má racionálne jadro. Že to, čo on chce a že čomu sa bráni, takže je to veľmi užitočná vec a potrebná vec. Tu bola, povedzme, z počiatku tá pandémia. Bola to dobrá vec, spravodlivá vec. Naozaj išlo tým organizátorom, tým globalistom, ktorí chceli preočkovať celé obyvateľstvo a všetko obyvateľstvo, naozaj išlo spravodlivú vec o zdravie národov alebo zdravie ľudí. Veď koľko ľudí pomrelo. A premiér to odmietol. On sám sa nedal očkovať. A keď redaktor v jednom rozhovore veľmi do neho dobiedzal a kričal, ako si, že vy ste politik, prečo vy máte z príkladu, vy sa máte dať zaočkovať, vy ste verejná osoba, naraz, aký starostlivý. A on mu povedal, že mne sa to tiež páčilo. Keď chcete, dajte sa očkovať, ja vám nebránim. Môžete sa dať, a keď chcete, môžete sa dať aj pichnúť do oka. Ale mne s tým dajte pokoj. Toto je taký postoj naozaj suverénny, ktorý keď nie je o tom presvedčený, že to je užitočné, tak to odmieta. No a nie, že nebolo užitočné, ale ani potrebné to nebolo, pretože tí, čo boli zaočkovaní, znova sa nakazili a tak ďalej, nechcem toto rozvázať. A tu jednoducho presadzovať to. No a potom tiež, veď to nebola vakcína, naozaj klasická vakcína, ale to bolo akýsi mix, akýsi na genetickú mutáciu. Bolo tam RNA zo zvierat a potom DNA bola, tie bunkové línie DNA boli z potratených detí. Tak ja sám, ako kresťan katolík, mám s tom výhrady, ktorí si myslia, že je to v poriadku, dobre, oni sa budú za to zodpovedať pred vlastným svedomím i pred Bohom. Ale ja som si povedal, že to nie je možné a nemôžem. Mne dal Boh túto identitu a čo sa týka tej genetickej výbavy, ja som s tým spokojný, s tým zostanem a nepotrebujem nič, čo by som ešte mal doplniť ako ku vylepšeniu zo zvieraťa alebo z potrateného dieťaťa. A toto sa mne u premiéra veľmi páčilo, že zachoval sa taký zásadný postoj. Ďalší problém potom prišiel, bolo imigrácia. Ako nútila Európska únia z centra Bruseli, že všetci musia teraz prijímať utečencov. A to zo všetkých tých krajín, z Prednej Ázie, moslimov aj z Afriky, a premiešať obyvateľstvo a tu bude multikultúra a už bude nám pretože budeme ako si ovplyvňovaní tou kultúrou a budeme sa obohacovať a tak ďalej. No teraz my máme v Nemecku veľmi dobrú možnosť popozerať, ako sa obohacujú touto kultúrou. Takže ja myslím, že toto nepotrebujem komentár. A také súrovosti a násilnosti, ako sa dejú niektoré v niektorých v tých moslimských oblastiach, tak som ukázali, lebo oni to nafilmovali, ukázali jednu dievčinu, ktorá išla na bicykli, no a na bicykli išla v krátkych nohaviciach, mala šortky, no a keď to videli tí chlapi, tak ju zhodili z bicykla a začali ju byť. No a ona sa bránila, chcela utiecť, no nemohla, keď ich tam bolo veľa, tak sotili vždy na zem a potom prišiel jeden z nich, tam polial ju čímsi, a postriekal čímsi a on potom zapálil a začala horieť. No to bol strašný desivý prípad. Som v živote to čosi podobné nevidel. A nakoniec ju upálili. Celý ten zápas, tá agónia tej bolestivej naozaj smrti bola všetka tam znázornená v tom videu. Takže takéto niečo vidieť je naozaj čosi, čo je nepredstaviteľné. No a pán premiér odmietal túto migráciu. Áno, zoberieme tých, ktorí sú kontabilní, teraz zobrali sme z Ukrajiny, teda z tých oblastí, ktoré sú kompatibilné, ale ostatných ľudí musíme preveriť. Nemôžeme bez všetkého len takto prijať cudzie obyvateľstvo. No a
Samozrejme, bol nenávidený. Potom z Bruselu prichádzali všelijaké depeše či demarše a neviem už čo, že ak nebudeme prijímať týchto utečencov, že budeme musieť platiť vysoké ako si výkupné za týchto ľudí, že 20 000 za jedného imigranta neprijatého musí štát zaplatiť, potom už neviem komu. Tak toto je spôsob. A premiér sa zásadne postavil a ohradil proti tomuto. A dneska, a ešte v budúcnosti sa ukáže, čo priniesla táto imigrácia pre Nemecko, Anglicko a tak ďalej. Veď to život ukáže. A vlastne už aj teraz ukazuje. Takže toto, on sa postavil proti tomuto. No a čo prichádza po Európskej únii, keď sme vstúpili do Európskej únie? Isté, ja som sám bol za to, aby sme vstúpili do Európskej únie. Keď bol som ešte vo Vysokých Tatrách, tak tam pán kardinál bol v Tatrách, kardinál Tonko bol v Tatrách na rekreácii a potom prišiel na faru aj s pánom biskupom a rozprávali sme o týchto veciach. Pán biskup Tondra bol taký troška skeptický, že či to bude dobre, lebo že na tomto západe už je veľa takého zla, že je taký mravný rozklad, že či to bude dobre, keď vstúpime do Európskej únie. Pán kardinál povedal, ale vy nemáte iné možnosti. Musíte predsa len a potom bude treba bojovať, aby sa Európa ozdravila. Toto je jediná možná cesta. No a samozrejme, ja som z toho osvojil a išiel som a nakoniec samozrejme ešte v tých počiatkoch nebolo také nejaké také výrazné a neboli také výrazné prejavy toho marazmu morálneho. Ako potom prišlo o pár desaťročí neskôršie. A teraz to jednoducho vrcholí. Čiže konkrétne pomenujem gender ideológia, rodová rovnosť. Samozrejme, toto je produkt neomarxistickej filozofie, pretože ten klasický marxizmus, socialistický, ako začal v Rusku a po týchto krajinách, v Španielsku a v Mexiku, tak spôsoboval veľa násilia a to spôsoboval aj veľký odpor. Preto Antonio Gramsci už v roku 1924 povedal, že táto revolúcia socialistická nie je dobrá, lebo spôsobuje veľa násilia a ľudia to potom nechcú, majú voči tomu odpor. My musíme robiť inú revolúciu. My musíme robiť kultúrnu revolúciu, ktorá pôjde cez všetky inštitúcie a aj vypracovali program, ako tá kultúra má ísť. Tá, ktorá bude ľúbivá, ktorá bude, ak sa zdá, že to je sloboda a tak ďalej. Tak sloboda predovšetkým pre konanie zla. A gender ideológia, to znamená, oni narátali, že nie je len muž a žena, ale niečo aj medzi tým. A to, čo je medzi tým, narátali alebo vymysleli až 72 druhov. Takže 72 rodov by sme mohli mať, keby sme prijali takúto zvrátenú ideológiu. Premiér toto zásadne odmieta. A teraz chce dať aj do ústavy, že máme iba 2 rody, to, čo robil prednedávnom Trump. Tiež dali to do ústavy, že jednoducho prehlásili, jestvujú 2 rody, muž a žena, a manželstvo je muža a ženu. A nie muž, žena, lebo ešte tomto pretože naozaj tá ideológia je tak zvrátená, že človek tu už nedokáže pochopiť toľko zloby. Že teda ten gender ešte potom je rozšírený na transgender, čiže tie rody prelínajú sa z jedného do druhého. No absurdita naozaj na entu. Takže škoda o tom viacej hovoriť, pretože sú to naozaj zvrátenosti, ktoré nemôžeme my akceptovať. Ďalej, potom tu na ideológia LGBTI. Ako len vyzerá múdro tento monogram, by sme mohli povedať. LGBTI. Že to je dačo naozaj veľké, krásne, vznešené. Ale čo sa za tým skrýva? To sú skrátky tej poruchovej sexuality, ako sa prejavuje u ľudí niektorých. Čiže L, lesby, G, gejovia, B, bisexuáli, T, transvertiti, že do obeda je muž a po obede je žena, alebo naopak.
No a potom ešte dali aj písmenko I, čo znamená ešte iný. Alebo v iných krajinách dávajú kv, že kver. To je všetko ešte, že áno, to ešte iné sú. A my si položíme otázku, čo je to iné ešte? Vieme, keď sme mali filozofiu, tak sme študovali aj niektoré psychológie a tam tie morálne úchylky, čo sa týka, tak tam ešte tie boli ďalšie. A to znamená, že tam bola ešte pedofília, zoofília, pedofília, čiže sexuálny vzťah s malými deťmi, zoofília, sexuálny vzťah so zvieratmi, alebo nekrofília, sexuálny vzťah s mŕtvolami na mŕtvolách. Takže čo si tak zvrátené, a ešte potom ešte všelijaké iné fetišizmus a rôzne sú tieto poruchy. Toto, čo bolo voľakedy ako choroba, tak teraz naraz sa stalo ľudským právom a normou a my to máme všetci adorovať. A keď premiér povedal, že nie, hotovo, toto nie je naša kultúra, toto nebudeme, no tak ho znenávideli na život a na smrť. A keď ľudia predsa mu uverili a väčšina ľudí ho volila, pretože mohol zložiť vládu, tak preto ho znenávideli tak na tomto, že už ho potom nič, len odstrániť, zabiť. Veď ho strieľali na neho. A ako naozaj s veľkou bolestou som sledoval tie prejavy, tie protesty. A keď sa aj naši kresťanskí demokrati tam ešte pridali k tomuto, áno, požadujeme, aby Fico predložil zdravotnú dokumentáciu, lebo on sa radikalizuje teraz po tom atentáte ešte horšie, ako bol predtým. Čím sa pre pána Jana radikalizuje? Povedzte. To, že odmietate to zvrátenosti? A vy sa odvážujete taký byť drzí a bezočivý, že žiadate od neho dokumentáciu zdravotnú. Vy sa chcete naozaj urobiť týmito, že no dajte si vpáliť 4 guľky do brucha a potom, že to bolo naplánované, lebo aj takéto nezmysly počuť naozaj na chodníku. Veď toto, čo si je naozaj tak zvrátené a bolestné, že už to sa nedá jednoducho ani vydržať. No preto je potrebné, aby sme sa spamätali. Takže premiér zásadne aj so svojou vládou, no už, ale on stojí za tým, že jednoducho tieto veci odmietame. A chcel dať do ústavy aj práve toto, chcel dať do ústavy, že manželstvo je muž a žena a dieťa môže adoptovať len muž, rodičia, to znamená muž a žena, alebo niektorý zákonný, ten príbuzný, ten ochranca toho dieťaťa, ktorý povedzme rodičia zomrú, tak ten musí byť nejaký zákonitý zástupca, ktorý to dieťa príjme, si osvoja a tak ďalej a vychováva. To je nevyhnutná vec. Ale rozhodne nemôžu dvaja muži, ktorí sa vyhlásujú za manželov, nemôžu dieťa prijať a vychovávať, pretože čo by z neho vychovali. Takže toto je zase len dobre a spravodlivé. A mne ani ťažko povedať, ale keď to sledujem, radšej už takedy aj nesledujem, aby som si nespôsoboval ako si naozaj takú trpkosť duši. Keď povie predstaviteľ KDH našej strany kresťanskej, že no my Ficovi na lep nesadneme. No tak nesadnete na lep Ficovi, tak na čí lep sadnete? Pýtam sa vás, na aký lep sadnete? A hovoríte, že pôjdete do koalície, že si viete predstaviť koalíciu s progresívnym Slovenskom. Tak vy si viete predstaviť koalíciu s týmito vecami, čo som už pomenoval hore. To znamená premiešavanie, multikultúra, potom jednoducho bezohľadná, že obyvateľstvo premiešať a nech sa trápia, nech zničia kultúru, ktorá tu bola kresťanskú. Toto chcete porobiť. Alebo transgender, alebo gender, alebo to LGBT. Toto s týmto budete schváľovať, to budete mlčať a čo vy urobíte dobre pre kresťanstvo potom? Človek takedy má dojem, že naozaj, že ste zradili všetko, čo sa len dalo zradiť. A plakať nad vami je asi málo. No potom teraz prišli tie protesty. Protestuje sa každý týždeň a protestujú a vždy nové heslá vymýšľajú. Tak najskôr bolo to preto, lebo vraj ničí kultúru. Fico ničí kultúru.
No a samozrejme naivní uveria, že ničí kultúru. Ale akú kultúru nám to predstavujú naši umelci? Zakazuje vláda nahrávať klasické diela alebo týchto veľkých autorov, veľkých teda tých majstrov svetových, či už v týchto hudobnom alebo v tom dramatickom svete zakazujú niektoré diela, že toto nesmú, ale to majú mlčať v tomto, keď sa taká kultúra, ako prišli na dedinu do Malej Frankovej a tam herečka sa dá prepožičať na takú ohavnosť, že sa rozpráva tam pred malými deťmi to, čo by slušný človek sa nerozprával ani v uzavretej spoločnosti. Tak čo toto znamená? A vy toto voči tomu budete mlčať? Naozaj sa nebojíte Boha. Je to čosi hrozné. Alebo to predstavenie v Klariskom kláštore, alebo to, čo tam predstavovali to v tom, kde si v Bratislave tam konali to predstavenie, teda manželka alebo žena vysoko postaveného politika z progresívneho Slovenska. A tam ide polonaha, v spodnom oblečení a prepotená a trasie sa, ako keby išla pred týmito ľuďmi. Toto je umenie? Tak to sme už naozaj prišli o rozum. A vy, kresťanskí demokrati, to vôbec nevidíte, alebo nechcete to vidieť. A ako by nebolo toho málo, som sa dozvedel, že jeden kňaz v Bratislave dokonca vyzýval, aby po svätej omši šli veriaci protestovať, lebo je vraj ohrozená demokracia u nás. Už takéhoto pomíleného kňaza by treba bolo naozaj povzbudiť a porozprávať sa s ním. On to možno, že robí z dobrej viery, ale je naivný. Tak akú demokraciu to chceš? Kňaz, brat, milý spolubrat. To akú demokraciu? Aká je demokracia ohrozená? Že nebudú môcť robiť tieto výstrednosti? A že teraz si vymysleli zase ďalšiu lož, že vláda chce vystúpiť z Európskej únie a z NATO? A keď potom prekrútili slova, lebo nejaký redaktor povedal na tlačovej konferencii tomu jednému z teda čelných predstaviteľov, že no a čo sa týka ako na úrovni, že vystúpenia z Európskej únie. A ten nič, to všetko dobre povedal, pravdu povedal. O vystúpenie z Európskej únie nemôže rozhodnúť vláda. Vláda na to nemá kompetencie, o tom musí rozhodnúť referendum. Povedal za čo zlé? Nepovedal nič zlé. Druhú lož, ktorú si vymysleli a ktorí idú protestovať a protestujú a vystrájajú stále, tak tá druhá lož je v čom? Zase bolo na premiéra. Že povedal, vezmeme lopaty a motiky a poďme na parlament. To je zase prekrútená lož. Bezohľadná lož. Lebo premiér na tomto povedal vtedy, ešte bol ako teda opozičný politik, samozrejme. Vtedy povedal, prichádzajú nám aj takéto, ako si podnety, alebo čo, aby sme zobrali motiky a lopaty a išli na parlament. Ale on povedal, nie, toto nie je naša cesta. My nemôžeme takouto cestou ísť, že pôjdeme s lopatami a s motikami, ale naša cesta je ústavná. To znamená, my musíme vyhrať vo voľbách. My musíme získať, pretože toto je cesta ku získaniu moci a nie ulica s motikami a s lopatami. Ale prekrútili to a majú zase bumerang, aby mohli ničiť a otravovať ľudí. Takže toto je naša situácia. Toto je naša situácia, ktorú dnes prežívame. A možno nie všetkým sa budú páčiť tieto moje slova, zvlášť jeden kritik, ten už ma nazval komunistov a oslovil ma súdruh Mordel, no tak za bývalého režimu som bol nepriateľská osoba a tým všetkým humanistom alebo tým demokratom, nech si pozrú moje toto, čo som bol za slobodné, teda za bývalého režimu, že či som bol nejaký spolupracovník, alebo či som bol nepriateľská osoba. Bol som nepriateľská osoba. Myslím, že to stačí. A
Takže, ale oni si môžu nadávať. Nie, ja neviem, že fanatika neprerobíte. Ja nie som proti tomu, aby sa protestovalo. Protestovať treba, ale za dobrú vec, za spravodlivú vec. Musí ísť o niečo, čo je naozaj ohrozené, nejaké ľudské práva, alebo čo sa deje zlé v spoločnosti. Preto som konal. A konať budem ďalej. A za komunistov, za bývalého režimu. Za bývalého režimu nebol dovolený ani jeden náboženský film. V 68. premietali v Bratislave film Tomáš Becket. No, bolo to úžasne krásne, to sme boli bohoslovci nadšení. S radosťou sme spievali potom aj Gregorian ďalej, pretože tam boli tie spevy. No nádherný film, nás to veľmi oslovilo ako bohoslovcov. Ale ináč nebolo nič. Celých potom 20 rokov nebolo nič. To bolo niekedy v 68. myslím, alebo 69. sme videli tento film, ale potom už nič. A tak za komunistov, keď už predsa len dávali rakúskej televízii, tam dali náboženské filmy niektoré, ešte aj na západe vtedy bolo taká ako si väčšia otvorenosť pre tie duchovné veci a duchovné hodnoty. Mal som kamarátov, ktorí nahrali niektoré filmy na západnom Slovensku, čo mali rakúsku televíziu, a tak sa mi dostal film o Pátrovi Pijovi. A ten film ma veľmi oslovil. Keď som videl, trikrát som ho pozeral, trikrát bol som hlboko dojatý. Som si uvedomil, vidím tu Božieho muža, ktorý nosí na svojom tele Kristove rany. A ktorý je svedkom, že toto, čo Kristus učil, že evanjelium je pravda. A on to dosvedčil na svojom tele. 50 rokov nosil na sebe stigmy. A vtedy, keď som si toto uvedomil, povedal si, pre mňa to tak veľmi znamená veľa. A tak ma hlboko ten film oslovil, že bude dobre, keď ho preložím. A tak som ho preložil. Nikto ma nepoveroval k tomu. Nemal som nejaké odprávnenie od cirkevného tajomníka, že to môžem robiť. Ale som to urobil. A potom prvýkrát, keď som to nahral, už potom dovtedy som jednoducho to preložil vetu za vetou, že som si nahral ten zvuk z filmu, som si nahral na magnetofón a potom som tento zvuk púšťal spolu s filmom, ale na televízore sa zvuk vypol a ten išiel ako novia s tým dubbingom, pretože ten mikrofón vždy ako si prioritne preberal ten môj hlas a to pozadie tam zostával, takže vlastne celkom obstojne to bolo. No a keď som to premietal reholným sestrám v charite, tak boli úžasnuté. Aj oni boli hlboko dojaté a oslovilo ich to. A tak sme potom začali pracovať na tom, že sme viaceré pekné filmy mohli takto poslovenčiť a dať do obehu. Kto ma tomu poveril? Nikto. Ale cítil som, že to bude treba urobiť. Tak aj teraz. Nikto ma nepoveruje, aby som toto hovoril. Ale chcem to dať najavo, že ma to bolí. Že v Slovensku sa toto robí. To, že sú progresivisti, ateisti, a ja neviem, títo neomarxisti, že chcú teda prevrátiť svet podľa toho nového marxistického spôsobu, podľa tej novej kultúrnej revolúcie, tak s tým sa asi nedá nič robiť. Musíme sa postaviť proti tomuto. Ale že sa tí naši kultúrni kresťania stavajú bok po boku k týmto ľuďom, tak považujem za tragédiu. A keď si niektorý z tých predstaviteľov vie predstaviť tú spoluprácu s progresívnym Slovenskom, ktorí majú tieto programy, tak naozaj ja už nenachádzam slov. A modlím sa len, aby Pán Boh na nás sliadol. A ja verím, že u nás je veľa zbožnosti na Slovensku. Pozrime si len ten dav ľudí, ktorí sa v Levoči schádza, alebo v Šaštine a spieva pieseň k Matke Božej sedembolestnej. Keď spieva a prosí, Matka drahá, pozri na nás tu pod Tatrami. Verní sme my Svätej cirkvi, prebývaj s nami. Národ náš chráň, sprevádzaj, opatruj. Preto ja viem, že Matka Božia nás neopustí a že toto prekonáme. Nech nám Pán Boh pomáha, aby sme obstáli v tomto zápase
A úprimne prosím Pána Boha i našu nebeskú Matku, aby nás prevádzali, aby nás ochránili a žehnali náš národ.